Čaute ľudia, moje meno je Crazy a vás vítam pri prvej informačke, ktorá bude dosť na hovno. Hlavná vec, čo vám chcem povedať, natáčam už ale z 558 nekonečného milióna kanála, preto, lebo som debil. Prvá vec o mne. Druhá vec o mne, pár mojich kamarátov ma bude určite hetovať, že som zase začal na inom kanále, ale mi to nevadí. Tretia vec, môjim cieľom je vás baviť. Štvrtá vec, budem natáčať Let's Play z hier Amnesia, NHL, čo aj možno NHL, Minecraft a možno žila čo iné. Ešte sa uvidí. A piatá vec a tá posledná, dúfam, že sa vám budú páčiť moje videá a nie je to taká informácia, keďže sa ja vám hovorím alebo čo pýta sa vás alebo tak. Takže piatá informácia o mne, mám 14 rokov a môjim cieľom je vás opäť baviť, jak som povedal. Takže dúfam, že sa vám budú moje videá páčiť, ak áno, tak dajte like na tú informačku, pozdielam to po rôznych stránkach. Som späť zase mohol, kto otravoval, určite to poznáte. Takže prvá vec je, že pozdielam tieto video na rôznych stránkach YouTubeových, napríklad Pomáhajme si alebo tak. A dúfam, že sa vám bude toto video páčiť, dúfam, že bude mať dosť fanúšikov na to, aby som mohol aspoň začať natáčať, takže aspoň 10 fanúšikov a 10 odberov. Budem veľmi tomu rád, keď mi dáte like, odber a budem pokračovať ešte radšej a radšej v tom, čo teraz robím a chcem robiť. Takže ja sa s vami lúčim z tejto informačky, ktorá bola vlastne fakty o mňa aj hocičo iné. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, zanechajte like, ak áno, ešte viac áno. A chcete ma dlhšie sledovať, tak určite odber, ak som to opakoval, zase sa opakujem, nevadí. Čaute.